Dobre, čaute ľudia, vítam že na veľa. Dneska som tu s kamarátom a ideme pušovať Jaonga. Skús sa pozdraviť, že či ťa bude počuť. Dobrý deň. No, to uvidíme, či ťa bude počuť, lebo neviem. Proste až keď to dotočím, si to pustím a uvidím. Ok. Dobre, a teraz už ideme hrať. Let's go. Pro play, nie? Čo? Si pro play. Pravo je kľúbka, dole, choď. No dobre, poďme na strelby dve. Je tu šmejt. No takže, ľudia, toto je čistý čierny šmejt. Keď ho nebolo počuť, tak to poviem za ňom. Hovorí, že čistý čierny šmejt. A my sme sa dohodli, že spolu pušteme Jaonga a on Piper na Max Tier. A typek proste som sa nudil, tá som dal Max Tier. Proste on toto mi zrobil. Tak aj čo sa má robiť? Neviem, hrať to Clash Royale. To už sa mi chce. Už mám nového čempiona. OK. Hej! Dostal som veľmi. Chápa, že je spadka na vlastno. No nevadí. Beast, Caladriz. Zdroj. Pro play. Kam aby som na tvojom ešte išiel do cici. Joj, som blíž. Dobre, pomoc. Podrel som sa. To čo bol za damage? Ľudia, Ok, ľudia, to také že 3. To bol damage 3. Delené 2. 9. Končí to. A dobre, toto by bolo všetko, ale teraz keď ma budete počuť, no to preto, lebo budem sa dať čo rozprávať s kamarátom teraz. A vieš to, že mu môžeme dať koľko hier chceme, to môžeme dať 90 minút to video. Hej, dobre, vypni to a idem si to kúknuť. Dobre, ešte počkajte ľudia, už to vypínam, už sme sa dohodli, takže čaute a uvidíme, či bude počuť môjho kamaráta. Čaute.